Takže dneska si otvárame ďalšie toto. Toto som tiež za... Kofík, choď preč teraz. Takže. Moc si tam nepamätám, ako čo tam je. Viem, že určite to bude... Viete čo? Počkajte. Ja si spomenula. Bude tam... Čo ja viem? Oranžový. Dáme tipnúť. Dobre, takže ide sa otvárať. Otváram. Je to zabavné, milám otváranie. Ale ja som reálne zabudla. Ale mne sa zdá, že fakt je tam ako... Nie. Mne sa zdá, že je tam ten oranžový. Viem, že ten oranžový je nie. To není dobré. Počkajte. Možno si začínam rozpomínať. Neviem, či je to oranžový, áno. Zdá sa mi, že to je oranžový. Buď oranžový, alebo oranžový, modrý, alebo fialový. To asi najviac. Viete čo? Je to... To je zase paska. Ale tentokrát nie som taká hlúpa. Takže zabalila som len tieto kraje. Ale ten stred nie, aby sa to dalo takto aspoň. Ľudia. Čakajte, ja to vám dám najskôr vidieť. Vidíte tam niečo? Čakajte, ja to asi viacej otvorím. Vidíte? To je fialový. No wait, ale tento je humus. To, čo som robila. Ale ja som hovorila, že tam určite bude, ale wait, není taký škared. Vidíte tam? Tú dieru? Skemer, ja som riadny skemer. Kde je hento? Dobre, pozrite, toto je vlastne ono. To, čo som predtým teda roztrhala. Toto je aspoň pekné. Ale toto keby ste videli o 3 ráno. OK, takže. Napíšte mi do komentárov, či sa vám tento páči. Mne sa úprimne vôbec nepáči. Ja viem, že robila som už v jednej krabici tohto, ale som nevedela, že to bude takéto humus tej druhej. Viem, že v jednej som spravila. A toto je asi tá... pardon, ale ako keď sa na neho pozriete, tak je humus. Tie oči. Vidíte, aké sú tlusté? Na toto minula svoj materiál. OK, nevadí ľudia, stále je to pekné. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. Mačka škrábe gauč. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. A nezabudnite dať like a odber. A uvidíme sa v ďalšom videu.